Dobrý deň, zdravím všetkých fanúšikov Slovana Bratislava. Chcem vás poprosiť a vyzvať na nákup stupeniek na virtuálny zápas medzi SK Slovan Bratislava a Sláviou Praha. Teraz je ten správny čas ukázať belasie srdcia a pomôcť tomuto klubu. Nedopustíme, aby SK Slovan Bratislava dopadol ako MŠK Žilina alebo hokejový klub Slovan Bratislava. Chcem povedať, že zakúpením tejto stupenky pomôžeme klubu ako takému prekonať toto ťažké obdobie a pomôžeme zdravotníkom na nákup zdravotníckych potrieb, ktoré v tejto ťažkej dobe veľmi, veľmi potrebujú. Spolu to dokážeme. Spolu sme Slovan. Ten pravý Slovan. Ďakujem. Dymko! Dubovský v obrovskej šanci! Dubovský! Za obrovského jazotu divákov. Je to tu ako niekde na latinsko-americkom štadióne, výbuchy zo všetkých strán.